No, môj obľúbený teammate by bol Blogis, keby mu vlastne nelivol pred rokom z toho týmu. Koho dám? Benky je taký boomer, myslím, akože chápeš. Rovnaká kategória veková. Vieš, ako mám bolesť chrbta už? Čaute, ja som Neon, moje meno je Dominik Maxián a pochádzam z Bratislavy. CS-ku som sa dostal tak, že mi ho bratranec donesol na fleške ešte 1.6 a začal som hrať už niekedy okolo 2009 možno, alebo takto. A odtedy hrám CS-ko. 5 blokov prebieha, není šanca. Dobre, už viem, ak to niekoho zabil. Do S-u by som sa rozhodol ísť preto, lebo mi Blogis držal pištol pri hlave, že musím s tým ísť hrať. Pretože ma naposledy lívol, tak sa cíčo previnilo a musel to napraviť na nový rok. Moja rola v týme je lurker, to znamená, že hrajem vlastne na seba, robím si čo chcem, chodím si pomôcť, som taký stratený niekde, pomáham kde sa dá. Využívam situácii. He's trying to get his smoke out. He might actually help out Nicky, but it's a very good spray, very good chance to possibly get a kill if Mark actually moved in towards it. Mark might be expecting Neo to move in close, but he's still standing by. It's a very good smart game from Nio. Moja najobľúbenejšia zbraň je Krieg, ale nerfli mi ho tak, že vlastne asi XM-kám, brokovnicám. Nechcem kopírovať, ale ako no, bohužiaľ, musím. Mojím najobľúbenejším hráčom bude asi Device. Dlhú dobu som hrával AWP a bol to môj vzor už proste od pradávna, kedy vlastne sledujem Counter-Strike. Takže toho by som sa asi držal. A najobľúbenejší tým možno Navi. Mojím najobľúbenejším teammateom by bol asi Blogis, pretože máme spolu mega veľa zažitého a je to môj IRL dobrý kamarát a rozumieme si aj v hre, takže myslím, že to bude on. Schytal to. Kto by šel pro knife kill? Tak tu je to asi tiež jasné. Jediná opica v týme. No, moja najobľúbenejšia mapa je Cobblestone. Určite by som ju pridal. To je legendárna mapa, mega ma bavila, mega sa mi páčil systém, akým sa hrala. A mapu, ktorú by som jednoznačne odstránil, alebo som rád, že sa nehrá, je Cache. Podľa mňa Cache je najhoršia mapa, čo existuje a nemali by ma ani vracať do CS-ka.